Ahojte, opäť tu máme piatoček a ďalšie kolo Fortuna Ligy. Ja som si bol teraz momentálne natankovať rýchlo a ponáhľam sa do Žiliny, pretože tam nás čaká zápas medzi MŠK Žilina a Zemplínom Michalovce. Prihlásim sa vás ešte za jazdy, letím, lebo nestíham. Ja som veľmi zvedavý, ako to dneska idem stíhať, pretože som trošku nebral do úvahy to, že je dneska piatok a že tie cesty budú o niečo plnšie ako cez víkend. No a som momentálne v Martine a veľmi som zvedavý, čo ma čaká ešte pod Strečom. Vyzerá to tu aj na nejakú búrku, tam v diaľke sa mi blízka. No dúfam, že to stihnem úplne všetko v poriadku. No a čo sa týka zápasu, do Žiliny počas tejto sezóny sa cestuje prvýkrát. Na to sa veľmi teším, okrem vlastne vlogu, ktoré sme točili s Matúšom Rusnákom, One Day With. Dúfam, že ste to videli, pretože v blízkej dobe vás čakajú ďalšie časti. No a Michalovce budú mať taktiež premiéru u nás vo vlogu, na čo sa veľmi teším. Chceli by sme radi v najbližších týždňoch ukázať všetky mužstva. Vybrali by sme sa aj do Michaloviec na Zemplín. No a stretnú sa superi zo 6. a 8. miesta. Žilina na domácej pôde, na umelej tráve, bude určite veľmi silná. Začali hrať veľmi dobrý futbal opäť v úvode sezóny. Dobre sa na to pozerá, mladý, behavý a veľmi technický tým. V minulom kole aj vytrapili aj ten Slovan. Mimochodom ešte veľká gratulácia Slovanu k postupu do skupiny Európskej konferenčnej ligy, ale to som teraz trošku odbočil. No a som zvedavý, lebo určite čakám v Žiline. OK, ideme ďalej. No, prerušilo nás teplo. Teplo mi to tu vyplo, že som prehriatý. Nie prihriatý, ale prehriatý. A čo som chcel povedať? Že v Žiline čakám vždy dobrý futbal. Zatiaľ sa mi to tam po väčšine aj plní. A nič iné nečakám ani dnes. No a idem sa aj túto trošku venovať tej ceste. Pretože fakt je to tu plné. Tých aut je dosť. A ak náhodou budem stať pod tým Strečom, tak sa vám ešte prihlásim. No paráda, tak toto mi pomôže stihnúť iba pán Božko asi. Stojím. Občas sa po nejakých 2 metroch pohnem ako teraz. Som veľmi zvedavý. Jaj. No po troške sa hýbem, ale sú 3 hodiny a mal som byť na štadióne, takže uvidíme, kedy sa mi tam podarí byť. No a keď mám takto chvíľku času, tak chcem pripomenúť, nezabudni teraz, hneď ako to pozeráš, klikni tam ten subscribe, daj nejaký like, poprípade hoď nejaký koment, ak máš nejaké výhrady k týmto videám. Ale nemusíš mať výhrady, môžeš napísať aj niečo pozitívne. No a neviem, čo by som ani povedal, ty kokos, no nervózny som. Som mohol ísť zajtra na Ružomberok do Slovana. Akože ono to vyzerá, že vám púšťam zábery nejakých iných dní, ale vôbec nie, tomu počasie totálne šíbe, ty kokos. Pred chvíľou som mal takú smršť, že by ste radšej nestíhali a teraz som musel vyťahnuť opäť slnečné okuliare, ty kokos toho. Dobre, ale ja vchádzam do Žiliny. Aký máme čas? 15:20, OK.
dúfam, že ešte niečo stihnem aj pred zápasom potočiť. Drem. Tak neverím, ale som tu. Pán Božko vypočul moje prosby. No, tu nám je pekne, ale vyzerá, že to počasie sa o chvíľu pokazí aj tu, pretože tá búrka smeruje zrejme sem. Tak, no, bude to ťažké, ak to hráčo zastihne počas zápasu. Výrobka stavná hráč číslo 10, Božo Čas.
Prišla fatálna hrúbka Kožuchára a Patrik Myslovič svojím druhým gólom zvyšuje na 2-0. Zvíťazili doma 2-0. Moc hry Michalovciam nedali a potvrdili suverénnym výkonom aj víťazstvom. Takže ďalšie 3 body pre mladých Šošonov. Gratulujem a držíme palce v ďalších zápasoch.
No, tak ďalší zápas za nami. Víťazstvo domácich 2-0, ako som už hovoril. Určite zaslúžené. Žilinčania boli celý zápas lepší. No a vynútené striedanie mal už v 30. minúte Igor Žovčak. A čo som zisťoval u ňoho, tak... Mal tam nejaký problém, tam je s achilovkou alebo s členkom. Kričal na mňa, tak úplne dobre som ho nepočul. Ale ukazoval mi to miesto. No a ja som teraz zaparkoval tuto ešte vedľa štadióna v Lidli. Idem si kúpiť nejakú buchtičku na cestu. A vydávam sa smer domov. Nakoniec to počasie vydržalo. Veľmi pekne tu bolo a teplo, takže museli byť aj občerstvovacie prestávky. A ďakujem, že ste dopozerali opäť tento vlog až do konca. Lúčim sa s vami a teším sa, pretože ďalší vlog čaká zo Zlatých Moraviec, kedy privítajú Moravčania Trenčín, čiže indonéský súboj Egy vs. Vítam. Ahojte.